Čaute priatelia, tak vás vítam pri ďalšom dieli na našom novom kanále. Dneska v pláne vytepovať madrace a jednoducho tie veci, ktoré sú tu určené na spanie. Jednoducho nazvem to madrace. Sú to veci, ktoré vlastne slúžia ako madrace, je to logické. Jednoducho textilné, potrebujem to vyčistiť, aby sme vlastne mohli ísť na krok 2, čo je vlastne vyčistenie a upratanie celého interiéru, pretože chceme to mať samozrejme čisté, náš karavan, nechceme to, aby bolo nejaké smradlavé, nebože, alebo špinavé, to chceme cítiť dobre, jednoducho bude taký náš domov na kolesách, takže kvôli tomu robím toto, takže ak chcete vidieť viac, tak sledujte video naďalej a ideme na to. Ja momentálne som v karavane, pretože samozrejme vonku sa to robiť nedá, sa pozrite von, krásne, 50 odtienov šedej, takže prší. Takže mne to vôbec nevadí, ja to robím tu. Vlastne tepujem dva veľké madrace, aj s tým bočným už mám hotové, už sa vnútri sušia. No a dneska som ešte robil vlastne vodu, kde voda tečie. Samozrejme aj teplá. Potom budem robiť ďalšie video, tam boli nejaké problémy, ale len tak na okraj. Dneska jednoducho témou tohto videa bude vytepovanie týchto častí. Vlastne všetko, čo vidíte, je tieto bordovo kávové madrace a tie diely vlastne, z ktorých sa robí spanie, plus toto všetko chcem vytepovať. Takže ideme na to. Používam tepovací stroj Karcher Puci 200. Sme kúpili, myslím, nejakých 8-9 rokov dozadu. Bol akože, tuším, 250 libier, ale oplatil sa, môžem iba odporučiť, nemusím volať žiadnu spoločnosť, že to robím sám. Používam prípravok na koberce, plus vlastne aviváž, aby to trošku prevoňalo. No a nastriekam to, týmto kartáčikom malým to trošku zapracujem. No a potom samozrejme je to vysávač. Takže ukážem vám, na to hlavica, vlastne aj voda. A je to vysáva, je to na mokré tepovanie. Takže to vytepujem, dáme ich uschnúť a madrace budú čisté, pripravené na použitie. My potom samozrejme chceme dávať cez to nejaké deky alebo niečo podobné. Keď to budeme používať na spanie, sa to zase nezafúla a nenapáchne to niečím. Takže to už budeme na to dávať pozor. A plus, ako som vravel, chceme tieto všetko tu vyčistiť, poutierať prach, vydezinfikovať nejakým savom alebo niečím podobným, baktérie, komplet celý karavan, samozrejme aj kúpeľňu, aby to všetko bolo tip-top, takže nie je v zlom stave, ako som už hovoril v prvom videu, akorát je taký zanedbaný, treba to zase hodiť trošku do gláncu, ináč akože som veľmi rád, teraz prší celý deň, nezateká, nikde som nezbadal, že bola nejaká pleseň alebo niečo, čo je teda podstatné. Karavan je napojený na 220 V momentálne, takže môžem veselo svietiť, aj s to kúrim, vlastne je tu elektrické kúrenie trúma, 220 V, tá ide bezchybne, plus samozrejme tuto je plynové, tak ako som ukazoval v prvom videu, už nechcem sa k tomu vracať. Jediná vec, čo je, tak na chladničke nefunguje napájanie na 220 V alebo na 240, no to je jedno. To už som objednal, je tam taká špirála, určite o tom spravím video o tej výmene, možno vám to pomôže všetkým, ktorí máte takéto staršie karavany. Je to akože jednoduchá oprava, no jednoduchá, ako nie je to nič nákladné. Stála ma tá špirála, tuším 25 libier alebo 26, takže pohodičke. Je to vlastne odtiaľto kábel dozadu, tam sa takéto teleso strčí, takého ako keby komína, hovorím, video o tom spravím, určite keď to budem robiť, musím počkať, kým bude dobré počasie. Lebo ako som slúbil, chcem vám takéto rady dávať, aby to bolo v slovenčine. Plus, ako som vravel, poviem pár slov, alebo urobíme možno video o tej vode. Ja som tam tiež musel riešiť vodnú pumpu, nebola funkčná, takže vám poradím. Plus samozrejme boiler, tuto dole, čo je, že sa môžete tešiť v ďalších videách. Dneska ideme tepovať, takže poďme na to, priatelia. No, tak ideme to najprv navlhčiť. Ja to vlastne robím tak vždycky túto veľkú plochu, plus jednu stranu, druhú stranu, potom to otočím, zase druhá. Ďalšie dve hrany, no a potom nakoniec ešte zrubu, aby to bolo všetko, nechcem nič vynechať, hovorím, karavan dlho stál, takže je to trošku cítiť takým nepríjemným pachom, takže chcem, aby to bolo čistúčke, hovorím, my tu jednoducho sa budeme potom aj vyzúvať, ešte nakoniec spravíme aj tento koberec, čo je pod nohami hlavný, nebol čistý, to bude naozaj jednoducho čistúčka, sme to mali, takže dosť bolo rečí, ideme na to.
Ja som si naniesol prípravok. Ja s týmto vlastne kartáčom takto vydrhnem. Ono je to zvlášť špinavé na tých hranách, na tých spojoch. Vidíte potom samozrejme rozdiel, keď to je teraz a keď to bude potom. Ten kábel zavádza z mikrofónu, ale tak potom by ste nič nepočuli. Ešte dáme trošku viac. Dobre, ideme to teraz povysávať, takže vám potom aj tú vodu vlastne, ktorá z toho pôjde, ten bordel, to úplne hnedé, to vidíte, že to nebolo dlho čistené, takže ideme na to. Zapínam vysávač a idem vysávať. Vidíte rozdiel. Takto to vypadá. Je vidno, že to pomáha. A ešte vám ukážem, aby ste videli, aký bordel z toho ide. Je úplne hnedá voda. Takže takýmto spôsobom idem spraviť všetky, vlastne ako som vravel, tieto madrace alebo tieto komponenty, ktoré sú takto, všetko to vytepuje a sa to usušiť, že bude to nové, čisté. Ono je vidieť, že zo spodu sú trošku čistejšie ako z vrchu sú také osedené. A tak vravím, je to 2005 Bailey Ranger Caravan, takže treba brať na to zreteľ. Ja sa trošku potím tú teplú na otvorené okno. Ale je úžasné, lebo neprší cezeň, to ma tiež fascinuje, že vlastne má hrany, takže úplne v pohode sa dá takto vetrať, aj keď prší vonku. Takže prihlásim sa, keď to budeme hotové a poviem si ešte zo pár ďalších slov. Tak ako som vravel, nakoniec aj vlastne tú spodnú stranu, jednoducho všetko, aby to bolo zo všetkých strán vytepované, vyčistené, jednoducho je to pre nás, takže aby sme mali istotu, že karavan bude čistúčky, že idem to ešte povysávať a ďalší diel vlastne bude hotový. Zapneme si vysávač a ideme na to. Už vidíte ten rozdiel. To vlastne krásne ostáva čisté. Tak ono akože ťahá to dobre. Tam si je trošku vody, samozrejme odstane to, nie je žiadny problém, to pekne vyschne, pôjdu do tepla. Takže takto to celé spravím a pokračujeme ďalšími dielmi. No a tu mám ďalší diel, taký vlastne úzky madrac, ukážem len takto vypadá. Z druhej strany je to vidno, je to čistejšie, tuto je to, myslím, od slnka vyťahnuté, že to nevadí.
Pôjdem aj tento spraviť, vidíte, aký je tmavý, zajedutý, jednoducho zafúlaný. Každý jeden diel, tam vzadu je ten, čo som robil pred chvíľou, že vidíte už ten rozdiel. Takže mám takto bližšie badať, že to ožilo, aj tie farby, všetko. Takže tak sa predstavujem a vlastne dorobím tie madrace, karaván ostane prázdny, už tu bude len, je to vlastne rošty a tak, akože nábytok a pôjde sa komplet čistiť. Tak, navlhčené a vyšurované mám, ideme to zase povysávať, ale už to akože chytá farbu, to je vidno aj na tej kamere. Mám z toho radosť, bude to naozaj krásne čistúčke, to presne predstavujem, takže ideme to povysávať. Jednoducho je to vidno, že to pomáha, hovorím, teší ma to. Ako som veľmi rád, že tie madrace a tieto výplne nie sú akože nikde roztrhnuté alebo rozparané, všetky sú úplne super, v dobrej kondícii, aj tie lemy a švy a tak ďalej. To ma teší, že len sú jednoducho zanedbané, to je super. No keď boli rozparané, sme museli nejako zašiť, samozrejme, ale tak to nás minulo, tak čo je teda rarita v takom starom karavane. Že takto to bolo, hovorím, on není v zlej kondícii, len bol jednoducho niekde dlho postavený, môj názor. Dlho sa nepoužíval, takže to super. Tak, 90% hotových, ešte tu ostali táto malá, tento malý vánku, že tento to zadné čelo chcem, ale to až zase na budúce, lebo už je vonku tma. A ešte tento koberec, sa s ním zabavil. A pozrite sa, jaká úžasná voda je z toho, čierna, že bolo to zajeduté. Takže ja budem pokračovať, robím tie ďalšie a prihlásim sa potom. Tak, hotovo, priatelia. Madrace sú vytepované, vidíte, ešte vysávač som to vysával, takže sušia. Ideme to upratať znútra, všetko povytierať, prach a tak ďalej. Vidíte, už nachystané čistiace prostriedky. Používame takéto interior šampo od Autoglimu, nie je to reklama, jednoducho klasika, nejaká voda s nejakým prípravkom. Povytierame to všetko, tuto nakoniec podlahy samozrejme. Všetko vypratal, aj tu zo šatníka povysávané. Ideme to poutierať. Tu samozrejme lampu som objednal novú, to uvidíte v ďalšom videu, aj táto je zlá, to treba vymeniť. Takže plus budem robiť USB zásuvky, takže máte sa na čo tešiť. Takže to je zatiaľ z tohto videa všetko, prihlásime sa v ďalšom dieli. Ak sa vám to páčilo, samozrejme dajte like. Ak nemáte odber, dajte odber, pretože budú tu ďalšie rady, tipy a triky. Začíname s karavanom, takže ja sa na vás teším. A dúfam, že vás teda video bavilo. Vidíte, ako takto si to budujeme. Takže sa majte pekne a zdraví vás Peter a Zuzana. Čaute.